tak prvé dve neboli, bo vieš čo, v podstate som tam len stál a keď išla nejaká strela, tak väčšinou chytili chalani alebo išla vedľa brány a tých zasahov som nemal veľa, bolo to skôr ťažké na hlavu ako na fyzičku dneska. No, veď musím vymýšľať furt niečo nové, už mi dochádzajú nápady, takže a keď vyhráme, niečo sa mi ešte nájde. Nie, ja som v podstate čakal, čo spraví a nerobil nič, bol strašne blízko, no tak v podstate ja som hokejku ani nevysúval na dlhu, len som ju dal dopredu. Som rád, že som mu trafil do hokejky viac menej a potom to ušlo. To ako 0 vždy poteší, ale keď vyhráte 5-4 je lepšie prehrať, to je lepšie ako prehrať 1-0, ako si myslím na psychiku týmu a to je jedno ako, ale treba vyhrať a my tie body potrebujeme a do toho play-off sa chceme dostať a urobíme preto maximum.